Ahojte alergici, mám pre vás radostnú správu. Vaša alergia sa dá vypnúť. Tu sú čerstvé recenzie ľudí, ktorí to dali nedávno. Radostné správy o jari bez soplov a kýchania. Prečo sa alergia nedá vypnúť hneď? Alergia je prehnaná reakcia. A prehnaná reakcia je naštvanie. Predstav si, že si alergická na Fera. Prehnane na neho reaguješ, si skrátka na neho úplne naštvaná. Keby sa stal taký zázrak a Fero by zrazu prestal robiť veci, ktorými ťa štve. Jej, no tak to som rada. Dokázala by si len tak hneď, v okamžiku zmeniť svoje správanie a správať sa k nemu normálne? Určite na to budeš potrebovať čas. Možno týždne, možno mesiace. Ale Fero by mohol začať ešte pomáhať. Mohol by začať po sebe upratovať a nosiť domov nákupy. Konečne, že sa aj pán urodený už uráčil prísť domov. No, z obchodu, už by som 4-krát otočila celé mesto. Pomohlo by to? Čo má spoločné Fero a alergia? Kľúčová otázka. Kto naštval tvoj imunitný systém tak, že prehnane reaguje, je alergický? Zelené potraviny sú ako ten pomáhajúci Fero. Namiesto toho, aby robil po sebe neporiadok a rozčuloval ťa, donesie domov nákup, začne po sebe upratovať a prestane ťa štvať. Tým pádom máš šancu sa ukludniť, prestať ty prehnane reagovať a situácia sa dostáva do normálu. Má to ale dve podmienky. Potrebuješ kvalitné zelené potraviny a ty si nechaj pomôcť. Konečne sa niekto o mňa stará, Tonko. No.